Štát dáva do športu milióny. Vzorec na prerozdeľovanie financií je spravodlivý. Ale aj tu je priestor na korupciu. Áno, tušíte to isté, čo ja. A preto kandidujem. Chcem, aby sa šport financoval férovo a budem pozerať na prsty všetkým, ktorí tieto peniaze prerozdeľujú. Volám sa Jan Krošlak, kandidujem za Olano a som profesionálny tréner tenisu. Šport je celý môj život. A viem, že dokážem odkontrolovať tých, ktorí prerozdeľujú peniaze do športu.